Na Liptove sa po roku opäť rozpútala honba za pokladmi. Slovenský Klondike síce nie je bohatý na zlaté žily, no na objavovanie toho ponúka neúrekom. Či už sú to hory a turistika, salaše a gastronómia, voda a termálne pramene, dobrodružstvo, história a tradície, cykloturistika a zaujímavé mestá. Týchto 7 pokladov možno hravou formou skúmať až do konca septembra. Rodinná hra Poklady na Liptove už 3. rokom prezentuje tie najkrajšie miesta na Liptove. Je to hra spojená s poznávaním a objavovaním. Ako to funguje? Úplne jednoducho. V rámci poznávania Liptova treba navštíviť niektoré z takmer 4 desiatok miest s truhlicami s pokladom a zapojiť sa do hry, ktorá spája celé rodiny. Stačí, aby našli 3 truhličky. Keď ich otvoria, deti obkreslia symbol a následne si môžu na infocentre vybrať prvý darček, ktorým je meštek s rôznymi prekvapeniami. Odmenou pre veľkých i malých sú však nie len samotné darčeky, ale najmä zážitky pri množstve ponúkaných atrakcií. Je to zabáva, lebo môžem popri tom niečo vyhrať. Podľa mňa je to výborný nápad, pretože deti strašne radi hľadajú poklady, aj doma to robia, že hľadajú poklady, pozerajú to v rozprávkach. Takže je to super nápad a pre tú mamičku je to dobré, ako môžu deti odtrhnúť od televízie, od tabletu, od internetu a zobrať ich do prírody a zažiť niečo na vlastnej koži. Páči sa mi myšlienka hľadania pokladov, na ktoré sme narazili v Čudkovskej doline. A je výborné, že tie deti sú smerované k tomu, aby zažili atrakcie, ktoré vlastne táto dolina poskytuje. Tamojší detský park Obrovo s množstvom preliezačiek, aktivít a obrovou obývačkou však zďaleka nie je jediná pýcha malebnej doliny za Ružomberkom. Jej dominantou je totiž koliba u Dobrého pastiera. Vynikajúce pre nás, že tu pribudla tá koliba Richtárka, ktorá naozaj je na veľmi vysokej úrovni, má parádnu veľkú kapacitu, výborná strava. Koliby a salaše patria k Liptovu rovnako ako ovce, brinza a valašky. Napriek tomu, že gastronómia v týchto zariadeniach sa posunula o hodný kus dopredu, na tradície jednoducho nemožno zabúdať. Tie halušky a pyrohy v kolibe musia stále byť a dobre upečené rebierko a kolienko, bez toho by žiadna koliba na Slovensku fungovať nemohla. Veru, s plným bruchom sa predsa len poklady hľadajú o čosi jednoduchšie. Niektoré sa totiž ukrývajú hlboko pod zemou, no k nám sa dostanú už v značne pozmenenej podobe. V Liptovskom Jáne sa preto rozhodli turistov trochu povzdelávať. Tu nás sa snažíme návštevníkom ukázať príbeh mince od kamienka, od rudy až po tú samotnú mincu. Ako ten výrobný proces prebiehal a koľko roboty za tým v minulosti bolo. Poriadna drina je však aj hľadanie pokladov, najmä ak musíte ísť po svojich. Na Liptove preto mysleli aj na tento detail a pre všetkých návštevníkov prichystali neuveriteľných 800 kilometrov atraktívnych cyklotrás. Tou najnovšou je cyklokorytnička, ktorá kopíruje trať v minulosti populárnej železnice. Je skvelá táto trať a sme veľmi radi, že sa to podarilo a v krátkom čase. Výhodou je zároveň aj fakt, že pri hľadaní pokladov sa dnes už nikto nestratí. Všetky mapy totiž možno bez problémov nosiť vo svojom mobile. Návštevníci Liptova majú k dispozícii aj aplikáciu, ktorú si môžu stiahnuť a na jej základe vlastne robiť turistiku, cykloturistiku, ale nájdu tam aj informácie o regióne ako takom alebo informácie o podujatiach. Moderná aplikácia každého poľahky zavedie aj do miest, ktoré dnes významne sekundujú horským atrakciám. Prípadne k vode, ktorá má na Liptove významné miesto, či už v podobe Liptovskej Mary, alebo niektorého z miestnych akvaparkov a kúpeľov. Je to najväčší akvapark s počtom bazénov na Liptove, ale aj na Slovensku. Máme až 23 bazénov a výriviek. A okrem toho máme 15 tobogánov a šmykačiek. Keď k tomu prirátame žraloky, vlnobytie, tropický raj a surfovacie vlny, človek má pocit, že nie je v horách, ale pri mori. V každom kúte Liptova sa tak očividne dá nájsť zaujímavosť alebo atrakcia, ktorú sa oplatí vyskúšať. A to aj bez ohľadu na poklady. Táto hra určite vychováva deti a určite lepšie ako televízor a tablet a internet. A mne dáva to, že môžem s tými deťmi zažiť to detstvo odznova. Tieto výnimočné momenty stojí za to zvečniť, veď na mladosť sa vždy dobre pozerá. Okrem toho, kto by to bol povedal, že aj za selfie pri liptovských atrakciách možno získať kopec dukátov. Vytvárame spoločne s našimi návštevníkmi galériu pokladov a každý, kto sa do týchto pokladov zapojí, kto zdieľa fotky, tak sa môže zapojiť do
súťaže, v ktorej sú rôzne vecné ceny, pobyty, vstupy. Slovenský Klondike je tak pripravený na objavovanie a dobrá správa je, že poklady na Liptove sa ujdú doslova každému, a to nie len do konca septembra.